Dalibor je manažérom výroby v v drevárenskom, alebo že by v strojárenskom podniku. Bez ohľadu na odvetvie je viac ako isté, že až 80% nákladov jeho podniku tvoria výrobné náklady. V snahe o ich optimalizáciu začal Dalibor riešiť každú zákazku s novým, no skúseným partnerom Softip výrobou. Ako? Softip výroba je informačný systém, ktorý Dalibora sprevádza celým procesom výroby, a to už od prvotného kontaktu so zákazníkom. Kladie dôraz na kvalitnú technickú prípravu výroby a tak Daliborovi umožňuje jednoducho naplánovať rozpočet a overiť dostupnosť výrobných i personálnych kapacít. Po prijatí objednávky zjednodušuje obstarávanie materiálov, plánovanie personálu a strojov prehľadným spôsobom až na jednotlivé zákazky. Softip výroba stojí na spoľahlivom ERP systéme a automaticky zrátava všetky kalkulované, režijné, ale aj nepredvídané nákladové položky. Tak poskytuje neustále aktualizované informácie o stave zákazky. Tvorcovia Softip výroby si samozrejme uvedomujú, že výplatami či zabalením a expedíciou sa výrobný proces nekončí. Systém v sebe zahŕňa i kompletnú fakturáciu, účtovanie a vyhodnotenie, a to vrátanie analýz a rozborov. Pomocou nástroja Softip výroba dostane každý podnik všetky výrobné a obslužné procesy pod kontrolu. Garanciou sú mu pritom 25-ročné skúsenosti uznávaného odborníka na trhu. Softip výroba. Informačný systém pre plánovanie a riadenie zákazkovej výroby.